Tento karavan za mnou som dostal zdarma od jedného známeho. On sa ho potreboval zbaviť. Pretože predával dom. Tak som sa ho ujal ako môj ďalší projekt. Som zvedavý, či sa mi ho podarí niečo s ním spraviť. Ale chcem natočiť krátke video o tom, ako vyzerá, keď som na ňom ešte nič nerobil, ani neupratoval. Celé leto zatiaľ stál a čakal. No a keďže tam je zozadu je prasknuté okno, je tam prístup, tak v celom karavane bolo asi 20, možno aj viac osích hniezd. A len nedávno som si ho išiel znovu pozrieť a všetky osy už boli preč. Tak tipujem, že nejaké vtačiky ich našli a zjedli im larvičky. No, idem sa na to pozrieť. Je to karavan Tabert z roku 77. Kornet 460 TN. Zvonku vyzerá celkom fajn. Treba vyčistiť všetko, vybrúsiť, natrieť. Rád by som si vymyslel nejaký dizajn, nejaké retro farby zaujímavé. Ale okrem toho bude treba vymeniť viacej doplnkov, svetla, rúčky, tesnenia. Bude to určite cesta. Aj tento box nevyzerá najlepšie. A samozrejme polohovacie koleso a brzdný systém a guľa. Toto bude musieť si zadovážiť nové. Tu vpredu je miesto na plynovú bombu aj na vodu. Aspoň bolo to tak predtým. Určite pri rekonštrukcii budem musieť pozerať na to, minimálne kde dám vodu. Plyn by som nechal určite vpredu. Tu je zásuvka, tu bude treba vymeniť. No a kolesa vyzerajú v pohode. A zo spodu karoséria tiež vyzerala byť v poriadku. No a znútra je zatiaľ celkom rozbitý a špinavý. Určite je vidno na ňom, že bol používaný ako skladisko na zbytočnosti. Tak, tu je kuchynka. Plyn, sporák, umývadlo. Okienko kuchynské. To vyzerá byť v poriadku. Skrinky sa otvárajú fajn, akurát, že
celý je v takom stave, že ho bude musieť úplne rozobrať znútra. Svetlíky sú na výmenu tiež veľmi zlý stav. Popraskané. Zatekajú. Sú tu 3. Tak, toto je kúpeľka. Úplne mini. Bolo tu umývadlo. Akorát najhorší stav majú steny a podlaha. A preto budem musieť prerobiť, pretože je to úplne minimálne časti. Niektoré časti sú takéto. Predpokladám, že celý tento predok je takýto. No. A takéto hniezda tu boli. Ako moja ruka. Vo svojej najlepšej sláve tento karavan určite bol príjemný. No a izolácia poslúžila niektorým zvieratkám ako domov. A či sú tu ešte stále, to neviem. Ale to drevo to schytalo celkom slušne. To všetko bude treba vymeniť. No. A takto vyzerá časť podlahy. Minimálne tu je jedna diera. A je to tiež takto rozobraté. Určite si viem predstaviť, ako by to mohlo vyzerať. Miesta tu je dosť. Určite. Miesto na sedenie, posteľ, sprcha, namiesto tohto umývadla, kuchynka. V tejto dobe je veľmi veľa návodov na rekonštrukciu. Toto je kúrenie. Skrinka. Neviem, čo je táto lampička. Vyzerá, ako keby to bolo na plyn. Ale ako to fungovalo? Či to bolo lampa na plyn? Neviem. Rádio je už odpojené. A troška iné hniezdo. Takýto systém tu bol. No tak som zvedavý, že čo sa mi podarí s tým spraviť. Ešte som nikdy nerobil videa, tak robím takýto videa na YouTube. Tak robím takéto jedno video bez strihania. A keď budem prerábať tento karavan, tak určite ich bude viac. A možno sa aj zlepším v strihaní videí. Tak tu nás sú západy slnka najlepšie.